A áno, rozhodla som sa vrátiť na YouTube. Mne oficiálne začala škola, tak ale idem vám ukázať, čo som si kúpila. Dneska budem lepšia ako včera, pretože áno, ale je dôležité, aby proste ste sa z toho zdvihli a neostali v tom zaseknutí. A chcem ukázať niečo, čo mi zmenilo tak trošku dosť život. A prajem vám krásny deň a vítam vás u nového vlogu. A áno, rozhodla som sa vrátiť na YouTube a hrozne sa z toho teším. Ja som už chcela pred letnými prázdninami, potom som chcela na začiatok september, ale za každým sa niečo stalo, takže som to zase odložila. A máme tu 3. septembrový týždeň, mne oficiálne začala škola, takže tento týždeň bude hlavne o tom, pretože už mi prišli učebnice, aj materiály, aj čo sa mám učiť, aj úlohy, takže pôjdem na to. A máme dneska už 7 hodín. Ja som si dneska trošku dlhšie pospala, všetci ostatní ešte spia, pretože dneska máme sviatok, dievčatá nejdú, teda sestry nejdú do školy. Ja si ale ten školský deň aj tak urobím, síce iba taký menší, pretože nechcem začať hneď z hurta, ale dneska už sa pozrieme do učiva a ja si idem zacvičiť a potom skincare a raňajky a potom sa vrhneme na školu, takže vítam ťa a som zvedavá, čo tento týždeň nám prinesie. Jdeme na to. Tak pojď, ukážu ti první cvik a pojedeme. Tady pojedeš šup. Nohy jsou pořád nahoře, pořád je držíme v podložkou, jo? Ruce jdou krásně za hlavu a jak za mě tady to, můžeš jít i tady, si zvládáš. Už máme pol 9 a to je presne ten dôvod, prečo ja nemôžem stavať neskôr, lebo potom ten čas uteká a ja nič nestíham, takže preto sa snažím vstávať o 5:30, 6:00, ale dneska to neriešim, dneska je ako keby sviatok a proste ideme na to pomaly a idem si urobiť raňajky rýchlo a už sa vrhnem do učiva, snáď do 9:00 proste už budem sa učiť a vôbec neviem dneska čo na raňajky. Ale ideme asi niečo rýchle, takže vyberiem asi iba jogurt. Ten jogurt je plesnivý. Jediný ďalší jogurt, ktorý máme doma je Monte. A mne sa nechce nič vymýšľať, takže si dáme Monte dneska.
sme s Rokinkom vyšli na prechádzku. Ja chodím vždycky v ten istý čas každý deň. A ja som tak rozmýšľala, že bolo by strašne super chodiť na prechádzky ráno, ale mne by to nevyhovovalo, pretože ja proste som človek, ktorý potrebuje, keď sa sústredí na niečo, tak potom potrebuje urobiť úplne nejakú inú vec, aby proste som sa odreagovala a mohla fungovať ďalej, lebo keď fungujem celý deň bez toho, aby som si dala nejakú pauzu, tak potom som strašne vyčerpaná a tie veci nerobím úplne dobre a správne a na 100%, takže som si ten rozvrh upravila tak, že proste to do mojej ranej rutiny nedám a mám to tak naplánované, že mám o 12. obed a okolo 2. až 3. podľa toho, ako mi to v ten deň vyhovuje, tak idem na prechádzku a proste za mňa je to takto najlepšie, pre mňa teda, a je hrozne dôležité si brať inšpiráciu od všetkých influencerov, ktorých máme radi, ale zase treba rozmýšľať, čo vyhovuje nám a nie podľa toho, že ona chodí na prechádzku ráno, je to síce super, ale proste mne by to nevyhovovalo, pretože buď by som musela ísť na tie prechádzky 2-krát, alebo proste buď ráno, alebo po obede. A dneska ja som dúfala, že stihnem aspoň 2 predmety, a to chémiu a biológiu, ale stihla som iba biológiu, pretože vlastne som si tie veci plánovala a zisťovala som, čo mi bude najlepšie vyhovovať. Proste som skúsila tak sa zarozmýšľať, že čo mi pomáhalo, keď som chodila na umeleckú, a že proste aký typ toho učenia, ale je to veľmi ťažké, keďže ja si 3/4 proste nepamätám. A tak som proste skúšala, pozerala, čo nám oni dávajú za možnosti. Proste dostávame videá, poznámky, učebnice, prezentácie a našla som nejaký ten svoj spôsob, takže to je super. Uvidíme, či to samozrejme nezmením, lebo človek zistí veci hlavne časom. Máme tu na 3:45 a ja som sa vlastne doteraz od rána učila. Stihla som 3 predmety zo 4, čo som mala naplánované. A potom som robila obed, kvôli tomu som neurobila ten 4. Len taký rýchly obed, pretože dneska moc nikto nestíha, každý má nejaký proste program, takže som urobila syr s hranolkami iba a vrátila som sa tu. A idem sa teraz pripraviť, pretože ideme do mesta a idem s kamarátkou do kaviarne a na nákupy, takže sa veľmi teším. Sa idem rýchlo prichystať, namalovať konečne, pretože akože ja veľmi rada chodím všade prirodzene, ale dneska to cítim, že sa chcem namalovať a trošku vypadnúť odtiaľto a zmeniť prostredie.
Predtým, než som sa stretla s kamarátkou, tak som zbehla do lekárne kúpiť, čo mamina potrebovala a do DM-ky veci, ktoré som ja potrebovala a keďže som mala čas, tak som zbehla aj do Martinusu pozrieť nejaké knížky a potom som už išla do kaviárne. Ja už som nejakú chvíľu doma, ale trošku som si oddychla. Idem vám ukázať, čo som si kúpila. No a boli sme s mojou kamarátkou Ľudskou, ktorú srdečne pozdravujem. A boli sme v kaviarni. A ja som tam išla s tým, že dám si asi kávu, ale nakoniec sme skončili pri mači. A bola úplne úžasná, vôbec to neľutujem a bolo to úplne super. A potom sme išli na nákupy, alebo teda pozrieť sa do nejakých obchodíkov. Ja už som bola vlastne aj predtým, keď som na Ľudsku čakala, ale to som kúpila iba nejaké základné veci do školy. A nechala som si ten ostatok, že oblečenie a neviem, nejaké dekorácie alebo tak som si nechala na to, že pôjdem s ňou. Ako prvé sme išli do H&M, odkiaľ mám tento pytlíček. S Ľudskou kúpili takýto krásny zlatý náhrdelník, je to taká mašlička. Ja ho mám v zlatej, ona ho má v striebornej, ale máme mečík náhrdelníky, to je proste úžasné a úplne sú cute, úplne proste, ja sa z neho tak teším, že proste, prečo opakujem proste dokola, ale proste sú krásne, hej? Sú úplne... A idem vám ukázať, čo ďalej som si kúpila. Ako prvé, mám tu tento deodorant, pretože mne už konečne došli letné deodoranty a chcela som niečo jesenné, ale nič jesenné som až tak nenašla. A potom som pozerala po sprcháčov minule a tento sprcháč, presne tento, to je Balea Oriental Plum a je to limitovaná edícia. A ten sprcháč som si kúpila, pretože tá vôňa je brutálna. A dneska som si všimla, že majú aj deodoranty, takže hneď išiel so mnou, nebola debata o čom. No a ako ďalšie som si doplnila zásoby. Idem vyskúšať tieto masky. Moja sestra ich mala a povedala, že sú dobré, takže mám túto rúžovú a túto oranžovú. A potom tu mám retinol masku od Balea. No a jednu z posledných vecí, ja mám rada na čokoľvek, čo píšem, proste čiernu farbu. Hlavne keď ten ako sa to volá? Knôt? Ja neviem. Tým, čo píšeš, tak keď je to tenké, a proste toto pero, toto je Pilot, tak to som už mala, čierne gelové a toto vlastne skúšam, ešte som ho nemala a veľmi dobre vyzeralo, keď som ho skúšala na papieri tam. A ja som bola aj v tedičku, že proste tam si kúpim nejaké gelové pero, že nepôjdem do papierníctva. No, lenže tam nebolo pero podľa mojich úplne očakávaní, takže som skončila v papierníctve. A potom mi mamina kúpila, ja už vlastne tento jeden zošit mám, je to z Teska. A je to zošit, kde máte proste takto rozdelené tie časti. Tento je kockový, pretože už nemali tento veľký linajkový, ale sa mi zdá, že stal nejak, že 2 €. Ja už ho teda mám. Že mne osobne stačí takto mať 2, tieto veľké. Mám tento malý, ten už je linajkový.
do ktorého si chcem dať proste predmety ako je nemčina a podobne. A teda toto je už môj, tu mám svoje meno, môj už rozpísaný. Mám tu zatiaľ dejepis, biológiu a chémiu. Ešte pre mňa mať takto, ja neviem, 3 zošity, kde si to môžem pooddelovať ako niekoľko a budem ich vláčiť do Bratislavy a naspäť. Takže toto si berem. Vy ste chceli, ak budú tam ešte, kým ja toto vydám, tak sú z Teska a myslím si, že ten veľký stal, mamina vravela, že 2 eurá. A tieto malé, myslím si, že euro vravela. Nejak tak, že to je všetko z dnešného haulu. Ja idem asi si pozrieť film alebo niečo, pretože som veľmi unavená a odmalujem sa a už idem mať iba pohodičku, pretože zajtra musíme mať energiu. Stredu. Máme tu polku týždňa. Po dnešku máme polku za sebou. Pardon. Dnešné ráno bolo trošku zlé. Zobudila som sa o 15 minút skôr, takže to beriem ako pokrok. Ale nechcelo sa mi nič. Mala som tak dobrý sen a tak dobre mi bolo v tej postielke, v tom teple, že sa mi nechcelo vstávať, ale zvládli sme to, dala som si aj masku pod oči a už mám za sebou rutinu a už mám viac energie než ráno. To vždycky, keď si urobím svoju rutinu, tak mám viac energie a preto to robím, lebo inak som celý deň úplne ospalá, zničená a urobím minimum. Každopádne dneska zase začíname neskôr, pretože mám na starosti svoju sestru, ktorá je chorá, takže som robila aj jej raňajky, aj podobne, takže máme 8:30. Ja sa idem rýchlo najesť, ideme si naplánovať deň, čo idem sa všetko učiť a vrhneme sa do toho a potom si urobíme obedík a ešte mám na pláne dneska everything shower. Ja to mávam teraz, vlastne v poslednej dobe v stredu a v nedeľu. Predtým som to mávala, že v sobotu a v útorok a chcem k tomu vrátiť, lebo mi to tak viac vyhovovalo. Ale dneska si ešte urobíme teraz v stredu, lebo včera som na to už nemala silu ani kapacitu. A potom v sobotu si urobím tú úplne celú hĺbkovú everything shower. A ideme na to! Jednej a my si ideme urobiť obed a ukážem vám recept. Je od Kataríny Fričovej. A ja keď som ho videla, tak som mala úplnú chuť si ho spraviť a ukázala som to mame a ona taká, že tak poďme si ho urobiť, pretože sme mali lososa v mraziaku. Takže ideme si spraviť lososa s nejakou omáčkou a rýžou.
a ukážem vám ten postup. Je to úplne jednoduchý obed, ktorý budete mať hotový do 20 minút a dáte si vlastne opiec lososa, varí ryžu. Ona dávala do ryže aj kokosové mlieko, ale to my nerobíme, takže to nedávam. Potom vyťahnete z pánvičky lososa a dáte tam smažiť cibuľku, cesnak a paradajky. Chvíľku to posmažíte, kým to nezmekne. Vrátite losos späť a zalejete to smotanou a na záver pridáte lučinu a tú takú paradajkovú omáčku alebo pretlak, alebo ako sa to volá, neviem. A úplne nakoniec pridáte špenát a necháte to 2-3 minútky variť. Máme tu náš štvrtok a dneska som si povedala, že dneska budem lepšia ako včera, pretože včera nebol vôbec dobrý deň. Ja som si myslela, že budem produktívna, hej, že to bude proste úžasná streda, budem sa učiť, urobím obed a potom budem mať skincare večer a budem, ja neviem, písať básničky alebo proste niečo a zostrihám tento vlog, pretože už si chcem aspoň tie prvé dni zostrihať. No ale čo som neurobila? Prejedla som sa sladkým, bolo mi potom večer trošku zle od žalúdka, potom namiesto toho, aby som sa učila 45 minút zameranie, tak som veľakrát išla k mobilu a posúvalo sa to a neurobila som proste nič z toho, čo som chcela. No chcem vám povedať, že tieto dni sú proste v poriadku, že niekedy nie sú podľa plánu, nie sú dokonalé, nie sú perfektné, neurobíte všetko, čo chcete. Mne sa blíži popravde menštruácia a napríklad u seba viem, že keď sa mi blíži, tak väčšinou spadám do týchto ako keby situácií a stavov, že proste sa prejem sladkého alebo proste niečo a dosť ma to potom mrzí, pretože sa snažím jesť zdravo a vyvážene a potom to takto pokazím, ale chcem povedať, že to je v poriadku a je hlavne dôležité na ďalší deň si povedať, že už to nezopakujem a budem lepšia než včera a to by mal byť ten hlavný váš cieľ každý deň, nie že byť dokonalý, ale byť lepší než včera. Takže dneska ma to namotivovalo, aby som ráno vstala na ten budík, aby som urobila, čo som mala. Tým pádom mám času a stíham všetko. Takže som veľmi šťastná, ale len som vám chcela povedať, že proste je v poriadku ráno, že je v poriadku mať zlý deň, je v poriadku si poplakať, je v poriadku nemať to podľa plánov, ale je dôležité, aby proste ste
sa z toho zdvihli a neostali v tom zaseknutí a dobre, teraz sa vykašľam na všetko, pretože jeden deň som pokazila. No nie, ty máš to brať ako motiváciu k tomu, aby si ten ďalší deň bol proste lepší. A inak moja sestra mi zjedla celú krabičku paradajok, nechala mi 3. Sme na prechádzke a ja už som Roky mu dala oblečok kvôli kliešťom, aby ich nenazbieral toľko, lebo už mu vypršala pilulka, už ich zbiera. Takže som to vymyslela takto, lebo neviem, či sa úplne oplatí kupovať nová za 35 €, keď už ide proste chladno a pomaly to začne miznúť. Takže sme mu dali tigrikový oblečok, ale je v tom chutný. Ja to mám veľmi rada, takže aj on sa vždycky teší, keď ho vidí. On sa do ňoho chce sám navliecť a potom mu to nejde a potom nám to trvá hodinu. Roky, chodni ťahaj. A obaja sme nadšení, lebo sme na prechádzke po 3 dňoch, pretože vlastne sme neboli. V útorok sme neboli, pretože som bola v meste, prišla som večer. A v stredu sme neboli, lebo sa mi nechcelo. A tak sme dneska. A najlepšie rozhodnutie po tom dni, lebo som sa učila nemčinu. A čo som si uvedomila, tak mňa hrozne akože to baví sa učiť, nie že nemčinu, ale celkovo ma hrozne baví sa učiť, keď to robím takto sama. A proste nemusím sa vôbec stresovať kvôli niečomu. A pomaličky svojím tempom si to všetko robiť. A akože začínam to nemčine chápať. Akože našli sa tam nejaké veci, u ktorých som bola, že ale inak myslím si, že celkom dobre. Zapamätala som si dneska celkom dosť.
A tam je kaluž. Rokinko, len prosím ťa, do nej nechoď. Som ho nevidela, lebo tu je taký menší kopček a na vrchu je kaluž, čo zo spodu nevidno. A minule sme išli, som chcela Rokinka pochváliť, ako pekne ju obišiel a nakoniec sa tam vrátil o pár sekúnd, že som to mala na jazyku a vyvala sa tam ako také prasiatko, takže ho vždycky musím takto brávať naokolo, aby tam znova nepadol. Každopádne, teda učila som sa nemčinu, potom reku, že dneska si dám tie ťažšie predmety a Roky. Dneska reku, že si dám tie ťažšie predmety a tak som vytiahla aj matiku. Pozerám sa na to. Púšťam si matikára. Skúšam pochopiť, čo tam je. Ja viem, že už som sa to učila v prváku, ale neviem prísť na to, čo to je. Neviem tomu pochopiť z toho, ako to tam je napísané. Takže nie, že nemčina. Ja som si myslela, že nemčina bude najťažšia, ale matika bude. Už to vidím, už to cítim. Ale my to zvládneme. Rozmýšľam, že budúci týždeň by som išla normálne do školy, lebo tento víkend vlastne není. Je len v piatok, v sobotu nie, vyučovanie. A takže budúci týždeň by som teda šla, že si spravím výlet do Bratislavy na 2 dní, takže tak. Máme už tu zase večer. Ja neviem, ja som pred chvíľkou vstala a bol pondelok. Dneska idem spať za chvíľku a ide byť piatok. A potom sobota, potom nedeľa a zase ideme celý týždeň odznova. Nevadí. Ja som šťastná, pretože už mi prišli veci na učenie aj zo slovenčiny a slovenčina je jeden z predmetov, ktorý ma neskutočne baví. Ja milujem písať, milujem sa učiť, milujem proste literatúru, milujem proste všetko, čo sa toho týka. Ja som mala tak úžasnú profesorku na umeleckej, čo ma učila slovenský jazyk a literatúru. Strašne ma mrzí, že už ju asi pravdepodobne neuvidím, alebo už ma nebude učiť slovenčinu a že nebudem maturovať práve pri nej. Ale ja som akože umelecký zameraný človek a nikdy som sa zatiaľ neprestala zaujímať o umelecké veci a o kreslenie a o dejiny umenia a podobne. Stále mám tento predmet inak aj teraz na škole, ale už to nebude asi tak neviem, už to asi nebude také ako na umeleckej. Každopádne som urobila to rozhodnutie z nejakého dôvodu, ale toto som nechcela rozoberať. Máme večer a ja vám chcem ukázať niečo, čo mi zmenilo tak trošku dosť život a mne veľmi pomáha. A stačí vám na to 10 minút denne, 5 minút ráno, 5 minút večer a potrebujete na to jeden diár a pero. Idem vám to ukázať. Robím to každé ráno, keď vstanem, každý večer, keď idem spať. Ja už aj predtým vlastne som písala do denníku. Veľakrát tam mám, že úplne, že napísané niekoľko strán, slohovky, citáty, ja veľmi rada píšem. Ja sa proste, preto mám rada slovenčinu, ja sa proste milujem hrať so slovami, milujem proste ich kombinovať, milujem literatúru, milujem proste všetko. Ale v poslednej dobe som na to buď nemala čas, alebo proste sa mi to nechcelo robiť. Chcem vám ukázať toto. Môžete si k tomu kľudne zapáliť aj sviečku a spraviť si to krásne.
Ja mám rada, keď to celé pôsobí trošku slávnostne. A pokojne si k tomu vezmite aj deku a zababušte sa. Alebo aj nie. Je to len na vás. Dôležité je, aby ste sa cítili pohodlne a hlavne na chvíľu sa zastavili. Ráno si vždy sadnem a zapíšem si 3 veci, za ktoré som vďačná. Potom si napíšem afirmáciu na dnešný deň a ďalej si určím, čo je moje zameranie na dnes. Nakoniec, ako sa dnes postaram o samu seba. Vďačnosť mi pomáha uvedomiť si všetko krásne, čo už mám. Afirmácia je manifestácia a spísanie zamerania ma vedie k tomu, čo je dnes pre mňa dôležité a čo chcem urobiť. A zapísanie starostlivosti o seba si pripomeniem, že aj ja som v tento deň dôležitá. Večer si zase spíšem 3 krásne veci, ktoré sa mi počas dňa stali. Čo nové som sa naučila a jednu vec, na ktorú som za seba hrdá. Vďaka tomu si uvedomujem, že aj v obyčajných dňoch sa deje niečo pekné. Niekedy možno malé, ale stále veľmi hodnotné. Samozrejme, niekedy prídu aj ťažšie chvíle, ale tento zvyk mi pomáha vidieť, že život nie je len čierny. Že vždy existujú aj malé radosti, ktoré tvoria veľký rozdiel. A práve tým, že ich zapisujem, si ich viem viac vážiť a je to taký môj malý kúsok pokoja a radosti každý deň. Tu vám ukazujem, ako som bola v piatok na jarmoku, išla som tam v mikine a myslela som si, že bude teplo, myslela som si, že bude zima, ale bolo strašné teplo, takže som si išla do New Yorkeru kúpiť tričko, pretože pod mikinou som mala dlhé tričko s rukávom. No a tu na jediný stánok, ktorý sa mi na jarmoku páčil, bol tento, odniesla som si odtiaľ aj nejaký kúsok, a potom sme sa prechádzali s mojou kamarátkou, zišli sme na limonádu, trošku sa schladiť a osviežiť. No a potom sme sa len túlali a ja vám veľmi ďakujem, že ste si toto video pozreli až sem. Veľmi si vážim, že vôbec ste na to klikli a teším sa na krásne chvíle, ktoré budem môcť s vami zdieľať, samozrejme aj na tie nemoc krásne, to patrí k tomu. A tu vám ukazujem, čo som si kúpila: rúženín, náhrdelník a 2 bomby do kúpeľa. Ešte raz vám ďakujem, majte sa krásne, pa pa!